Ahojte, detičky. Dovolte mi zoznámiť vás s mojkáčikom Zajačikom a jeho mamkou, ktorá mu pomáha stať sa najlepším mojkáčikom na svete. Vypočujte si ďalšiu rozprávku o tom, ako sa mojkáčik naučil, prečo sa jeden zub volá zub múdrosti. Pekne si ľahneme a pripravíme sa na počúvanie rozprávky. Hlavičku si položíme na vankúšik, zatvoríme očká. Jazyček dáme za zúbky, aby si aj on oddýchol. Zamkneme rýchlo pusinku na kľúčik a odhodíme ho najďalej, ako vieme. Samozrejme, nehýbeme ani brúškom. Aj to si potrebuje pospinkať. Pomaly si položíme obidve rúčky. Nezabúdame ani na pravú a ľavú nôžku, ktoré pokojne položíme na postielku. Výborne, ste šikovní, ide vám to úžasne. Tak a môžeme začať. Keď sa mojkáčik zobudil v pondelok, hneď povedal mamke: Asi budeme musieť ísť k pani zubárke. Mamka sa ho opýtala: Prečo by sme mali ísť k pani zubárke? Boli ťa nejaký zúbok? Mojkáčik vysvetlil: Áno, boli ma úplne ten posledný. Pozri sa, či tam náhodou nemám nejakú dierku. Mamka sa pozrela, ale nič nevidela, keďže nemala ani to špeciálne svetlo, ktoré má pani zubárka. A tak zavolala pani zubárke a dohodla sa s ňou, že prídu hneď v útorok ráno. Keď sa mojkáčik zobudil, povedal, že už ho to ani veľmi nebolí, preto asi pôjde radšej do škôlky. Mamka sa ho opýtala: Prečo nechceš ísť? Kľudne mi to povedz. Mojkáčik sa priznal, že sa bojí. Mamka mu ale vysvetlila: Báť sa k pani zubárke nie je hanba. A ja sa niekedy bojím. Ale stále myslím na to, že je to pani doktorka a pomôže mi, aby ma nič nebolelo. Pokračovala ďalej. A ešte vieš čo, mojkáčik? Keď ťa už niečo začalo bolieť, treba s tým ísť, aby ťa to nezačalo bolieť ešte viac, lebo potom by sa ti to muselo aj dlhšie liečiť. Mojkáčik súhlasil, aby išli, ako bolo dohodnuté. A po ceste k pani zubárke ešte povedal: Ja tomu nerozumiem. Ako ma môže bolieť zub, keď si každý večer a každé ráno zúbky umývam? Mamka mu vysvetlila: Aj keď robíme všetko, ako máme, aj tak sa môže stať, že sa nejaký zúbok pokazí, ale dáme ho hneď opraviť a už ťa nebude bolieť. Keď prišli k pani zubárke, opýtala sa ho, ktorý zúbok ho bolí. Mojkáčik povedal: Dnes ma už síce ten zúbok nebolí, ale včera ma bolel ten úplne posledný. Zrejme to bude ten zub múdrosti, čo často spomínajú aj dospelí. Pani zubárka aj mamka sa usmiali. Mojkáčik sa opýtal: Čo som povedal také smiešne, že sa usmievate? Mamka mu vysvetlila: Zub múdrosti ťa nemôže bolieť. Ani nedohovorila, keď jej mojkáčik skočil do reči: Ako to vieš, veď ty nie si pani zubárka? Mamka pokračovala: Lebo ten zub múdrosti ešte nemáš. Mojkáčik sa začudoval: Ako to, že nemám? Veď mi stále hovoríte s ockom, aký som múdry. Takže nie som? Mamka sa usmiala a odpovedala: No to máš pravdu, ty si veľmi múdry. Ale zub múdrosti nemôžeš mať, lebo rastie ako úplne posledný, keď už máme 18 rokov. A to sa len tak hovorí, že zub múdrosti. Lebo človek, keď má 18 rokov, sa stáva dospelý. A vtedy sa očakáva, že už by mal byť aj múdry. Pani zubárka posledný zub skontrolovala a zistila, že zúbky si mojkáčik poctivo umýval ako mal. A to ho bolí len nový ďalší zúbok, ktorý mu rastie. Preto ho aj v pondelok bolel a v útorok už nie. Preto mamka ten kaz žiadny nevidela, ktorý hľadala, pretože nový zúbok bol krásny biely. Mojkáčik sa poďakoval pani zubárke za dobrú správu. Hneď ako vyšli z ordinácie, objal mamku a povedal:
ďakujem, že si ma opäť niečo nové naučila. A nakoniec si ešte zopakujeme. Čo sa Mojkáčik v dnešnom príbehu naučil? Prečo sa jeden zub volá zub múdrosti? Zub múdrosti nám rastie, až keď sme dospeli a máme 18 rokov. A vtedy sa očakáva, že už by mal byť aj múdry. Ak ho niekto nemá, neznamená, že nie je múdry. Znamená len to, že ešte nie je dospelý. A taktiež k pani zubárke sa nemusíme báť chodiť. Je tu na to, aby nám pomohla. Dobrú nôcku, sladké sníčky ako cukríčky.